Trošku informovať. Zastrelíte a potom? Ale pozri, jak to krásne vyšlo. Ja som bol takto a potom som to zahodil. Začalo svietiť slnko a normálne som musel predstaviť nastavenie na foťáku. Že stmí do svetla. No, povedz potom, že keď si nahlasil druhú landing zónu, Nahlasil som vám landing zónu hentu. Vy ste... A ty si nám povedal aj po chvíli si povedal, že? Po chvíli si povedal. Vieš prečo? Bol landing zone, kruhový objazd. Bolo tam plná piča ľudí. Tento povedal, že idem ku kruhovému objazdu, mám kontakty, ja som ti hneď povedal. Ja s tým nemám problém, že ako oni musia zase nájsť druhú, mali síce druhú už dávno pripravenú, ale našli druhú, vzhľadom na to, koľko bolo hodín. No, zastavil si nám druhú a čo si povedal Zlaťakovi? A vtedy som povedal Zlaťakovi, Zlaťák, predpokladáme, podarilo sa nám zachytiť čas nepriateľskej komunikácie, predpokladáme, že niekde medzi mostom a oným kruhovým objazdom je landing zone. Ty si sa ma ináč ako Kocky spýtal, že či má ti potvrdiť, že či idem po. To bolo dobré. Na kamere. A ja hneď, no jasné. Škoda, že to Masta nemá opačnú stranu. Viac sa nedozvedeli, hej, len toto mali. Do piče. Lebo to si na štvrtinu ihriska skrátil. Áno, ale kde si ty s ním, však on ich poslal úplne doľava, úplne do piče. Ja som sa s nimi jebal inde, preč, lebo ja som ich ťahal do piče. Joco, ty si niesol tieto vyjebané nosičky. To mláhni si tam a zmieni to. Cez tie tak ešte niekto dá ďalej na budúce. Dobre, ja ja som nepovedal, že blízo, ja som povedal, že že Zlaťakovi veľmi pomohol, lebo mu dal potom, keď už ste sa pohli a boli ste niekde záhlasili, že ste pri úloh, tak dostal, že na 90% je to tu. A nikoho som neposlal, ani jedného človek tu nebol navyše. Ja som stál tuto, nikto sa neprišiel. Pardon, títo dvaja na konci, čo teba dali jeden, tak tí traja prišli ľudia. Čiže ale to bol celý ten jeden fireteam, čo sem aj pôvodne tu mal byť. Koľko ľudí to na nás čakalo? No, 1/3 toho vojska, lebo on to rozdielil na tretiny. 1/3 celého vojska. A nás bolo 7. No, čiže narovnako. Ale jak na profiko môže poslať to isté množstvo. Reči, aké budú, to už je ťažké. Nechcem toto vidieť. Toto je záver. Toto je záver. Viete, najlepšie bude, keď Igor začne o tom písať, ktorý tu vôbec nebol. Áno. Igor by mal napísať ako Žebrač. No, ja uvidím, no ja druhý ľudia budú nasratí. Mňa si ináč... Lebo ráno pršalo. Jedine, kto nedošiel. Nedošiel Igor. Šimi je chorý, Zacho je chorý a Jurič došiel o 3. v noci z Rakúska, ten mi povedal, že dneska keď bolo 30 stupňov, tak nejde hrať. Lebo že úplne...